OK, takže ja vás vítam pri novom videu. Tentokrát to bude hrať Team Fortress 2. Ako som si už ukázoval niekoľkokrát, zistil som dosť často teda hrával za snajpera. Takže si ukážeme pre zmenu hru za scouta. Sa som to povedal dobre. Čo som si všimol, tak každé video začínam dosť dlho, alebo teda dosť dlho k nemu keciam, než ho vôbec začnem akoby robiť v tom videu, čo chcem v tom videu. Takže teraz budeme hrať rovno, ak to bude možné, čo je práve teraz. Asi zoberiem bod, lebo tam nikto není. Čo že si hodí. Ale ma tu nikto nenačapá. Čau, kamoš. No super. 3, 2, 1, pomeda útok. Tu je niekto, tu je niekto. Dobre, je Did, ale nie mojou zásluhou. Tento je aspoň trošku mojou zásluhou, Did. Tento je Spy. Zabijem ťa! Ty vole, to som až šťastný, ak mu teraz netrafí dozadu. Uf, OTT. Čo to... Presne toto som čakal, ty vole, ten to je fakt dobrý hráč. Je aj hore, to je fakt. Ale teraz ho zabijem. Dám mu fish kill. Haha, co jsem říkal. Fish kill, jak se vyštej. Jako vyšitý. Tento ma trafí, tento ma trafí, tento tohto zabijem. Haha, to, to bolo dobré, mal som poslednú ránku. Wow, wow, wow. Ty vole, to bolo tiež LTT. Ten heal bol môj. Ty si debil. A teraz nech to príde sem. Nech to bol tam hore. A stále je. No nič. Ale už si tu druhý táto, ja teraz sa tam dúfam na to. Ale no tak, teda som si... Skoro fištil. Ale no tak. Ešte minule mi to šlo mega. Wow! Tak som ho trafil, som ho ešte ma... Koľko ma života? Málo! Čo to? Aha, ja že som 13, lebo to strieľal. Dneska je riadne s scoutov všade naokolo. What the... To čo bolo? Dal mi hitku a išiel preč? Ešte, že ma nezabil. Sa mi nelíbí, tento je Did, dobre. Teraz pôjdem hore a zabijem nejakého snajpera, ktorý tam bude ako prvý. Presne toto som myslel. Wow, ak nezabije on mňa. Dobre, dobre, zabil som ho ja. Oficiálne. Aj teba, lebo si bola fucker, sorry kámo. Aj teba, lebo... Ja jasné, na tomto serveri je instant respawn, takže tento scout, tento sniper bude chodiť sem stále dookola. Má málo života, má málo života. To je ak na schvál toto. Ten soldier to späť do nás dobral. Bol tam na zemi. No, takže ako som hovoril, výhoda tohto servera je, že má instantný respawn, čiže vás respawnuje ako ste Did. Máš si len pošlete tú sekundu, ako vám ukáže, kto vás zabil. A tohto skrvané! Už si ma aj zabil, dobre. Dneska mi ide, skúsim si dať ďalej onde mikrofón. Mi trošku zavadziam. Tak, a pome. Mám trošku lagy. A snad to v tom nebude. B. Mám trošku väčšie lagy, ale nevadí! Oh my god! Koľko má života? Dosť mám. To je vriti. Asi pôjdem za snipe, až to tak vidím. Čo je Did? No to sme vriti, sme takí vriti. To až pekné není. Ja sa tu schovám. Aha, videl ma! Netrafil ma, netrafil ma, netrafil ma. Ale, dobre sme si dali. High five. Teraz ma asi zabije. Dobre, dobrý kamarát. Poznám takých, ktorí robia nejakú... No akože vám ukážu taunt, vám ukážu a zabijú vás. Ale tento nie, tento je dobrý. Niečo napísal? Sa mi to len zdalo? But I like him... Ale je to ma tu na čo sa zabiť, takže necháme to na neskôr. Takže... Tento ma tu serím! Wow, mám toľko života, že by som zachránil aj dve Medúzy! Ty vole, táto som mal iné šťastie, vy teda, že som vydržal tak dlho. Tam boli asi 4, čo som pozeral. Demoman, Scout, asi dvaja Scout. Ty vole, som nevidel, všade som sa pozeral po červený. Buď to, poďme to ale jedna. Mal asi tým Atomizer. Dneska mi ide, aj sa viem trafiť pomaly. Dup. Tu je ešte jeden. Tu je ešte jeden! Dobre, Edit.
A ešte je tam tento. Dobre, ten je tiež dit. Sa mi líbi, tento je mini dit. Ani tento, ani tento. Á, hedem až tmo. Neznášam scoutov, ktorí sú dobrí ako ja. S nimi je potom... Jože, je živý. Ešteže tak! Tad není. Není číslo 2. A teraz to zabijem. Dobre, to sa mi líbi. Ašte, je tam niekto, je tam niekto. Ať ma uvidí. Hoho, to bolo čruté. Niekto šiel do oného a bol skoro mŕtvy. Wow, jak to na pečka. A keby nebolo treba. Wow, tak to bolo tiež pekné. Samé wow, a nič iné, poznám pomaly. Už sa do toho dostávam pomaličky. Aaaa, tak toto bolo šťastie. Som mal sebe. Wow, a z toho som sa trafil. Á, roztrieskal sa, mi nedol asistenciu, toho sa nehrá. To ne, pištolka. Práva ma hneď to zabil na ránku, what the fuck? Chápete to na ránku? No ja som teraz jedného tiež zabil na ránku, to bola iba odpata! Ani, čo, trošku mi to posekáva. A ja to svop! What the fuck? A this what was that? Oh my god. Ja ťa tam fish kill. Arba nezabiješ ty. A koľko má života, ty vole. To je hrozné, to je hrozné. Mám rád tarte, dám niekomu fish kill, to je proste taká pozerancia, toto nie. A ja som myslel, že mu ešte ubehnem. Ani mi nedal kill, išiel tam spy, pretože tu boli dva spyovia. To je úplne jasné, že tento je spy. Tá, už je asi tu. Tá, dobre. Nic sem neřek. Chcel by som ísť doprava. Lebo ni pyro, nemám ho rád. Čo? Poď sem kamarát, poď sem. Čo to? Á, nejak sa tu proti mne rozletiel. Á, ani tam nejdem, ani sem nejdem. Ešte, že som ho zabil. Nejako prehrávame. Len tak decentne sa mi to zdá, ale nie som si istý stále. Len na slušec tým mostia. Dobre. Ty vole, tak to som mal iné... Šťastie. Od teraz oficiálne neznášam soldierov. Scouti sú už druhý. Doteraz boli prvý. A ja sa neviem trafiť, čo? Oh my god. A ja sa akože fakt neviem trafiť. A ešte trošku lagujem. To je, akože som fakt s tým... Lagy a lagy. Takže ja zase počítam chvíľku, dokým sa to prejde. A som späť hneď. OK, takže som späť. A ideme na to. Podľa všetkého by som mal teraz menší ping než normálne. Takže teraz by som mal hrať lepšie než normálne. Tomuto som mohol dať taký fish kill, ale nechcel som riskovať. Moje šťastie na začiatok. Ty vole, tento ani o mne nevie, ja po ňom strieľam. A zo mňa ide ďalej. Ďalší soldier ide za mnou. Dobre. Presne toho som myslel, čo mohol ma zabiť, to som mal teraz tiež mega šťastie. Kde? Tu by mal byť. Ha, už není. Tu by mal byť heal, ktorý tu... Ó, je tu. Dobre, to sa mi líbi. Teraz mi ide. Hore je scout, ktorý sa mi nepáči. BVM, ten hráč sa volá BBOVE. Dobre. A neviem, či toto sa to nebudem snažiť, prepáčte. Zadrk. A drrca. Drrca musí, ja budem fištil, lebo si to až žiada. Alebo ja sa neviem trafiť. Ty. No tady ja som tlavý asi. Lebo som. Kde? Oh my god. Čo to má života? Teraz bude... Wow, ja som červený však. Doteraz som bol umodrý, mne sa to začali spletie. Ako napríklad teraz. Bang! Ešte že mal, ty vole, tak to mal on nešťastie, lebo on vyskočil spoza rohu strechy, nemohli späť ku mne si ma doraziť. Takže som mal ja šťastie a on nešťastie. Šťastie a nešťastí, oh yeah. Wow, čo som nešťal. Dobre, je tam demomen, ja naskočím a ani nevedel, čo ťa to ide. A ďalší, tak to bol
Double? Niečo. Wow, wow, wow. Ale to je, dobre, dobre. Čau. Čau. Mám trošku lady. O. M. G. Tak to mal Gida šťastie, tak to. Doričky, prečo si tu nestám, ktorý ma zabíjať, Majro? Ja som to prežil. Husté. Som si priestal. Tomu človeku, ktorý mi dal headshotku. Šípom. A práve vyhrávajú oni! Ja ho musím doraziť, musím tohto doraziť. Oh, ma sa zabiť, ja viem, on to má ako pomstu. Však? Nie. Dobre. Utekáme! Kde sem? Nechúcem, nie! Bobby! Zrieš ma, čo te? A tu čo máš, dajme si high five. Dajme si high five. Niekto si dal high five. Super! Najčastejšie ako hrávam, tak si dám iba tak high five a... To si nedá. Ja si dám high five. Dobre, kámo. Dobre ty. Toto je... Neviem spáť. Dobre. Čau, ak sa máš? Ak sa máš, piaš sa? To bolo... Sekáme, myška! Dobre, ide. No to ide za mnou, to ide za mnou. Ja už tohto dorazím. Nie, utečiem ako zbabec. Idem si pohyť ako... Bol v tej garáži, či čo to je. A nie doprava, tam som dlhšie nešiel. Táto bol megalak. Koľko musí mať života, pidi. Či nie? No to je jedno. Aj sa to zdalo? Hej, Fajro. Dobre, a tu je niekto ďalší. Koľko má života, kamo? Dobre. Je to tu len bežal. Asi to bol scout, ktorý išiel dozadu. Nie, to bol naša muž. Nie to? Sniper. Taká škoda. Teraz pôjdem sem a dám fishkill, dám mu taký fishkill, že to je ani pekné. Ha! To sa mi líbi, toto zabijem. Ar ma nezabije sentrinka, ktorá tam bola, neviem. Kde? WTF? Dobre, hráme ďalej. Idem mu pomôcť trošku. Si ešte zobral heal, to je idiot. Nebere sa heal od nás a tam je ďalší a ja mám polovičku života, to sa mi nepáči. A ešte do toho všetké, ale neviem, koľko natáčam. Čo je ešte lepšie. Ja zachránim! Zachránim vás všetkých. Kde je? Ty vole, ešte spáť. Ja mu dám fishkill, dajte. Aha, dal som si fishkill, to je som mega šťastný. To sa dá? Vyskočiť z tohto na horné? Som ani nevedel. Niekoho dominujem, to sa mi líbi. A teraz bude mať pomstu. Nie, dobre. Zvyšenie to trbýva. Ako náhľadme tá dominanciu. Ešte lepšie sa mi stáva, keď dám dominanciu, sa mi pomstí ten človek. Čiže dominancia a pomstenie, ten zvuk, zahrá naraz. Toto sa stane, tak sa tak zasmiem. A teraz ma skoro rozopil. Už som myslel, že... No čo som žítal? Akorát to nebol naraz. On to, ale bolo to dosť skoro po sebe. Idiot. Nestriedal sa po kamarátoch. Dám ti fishkill! Za to, že si fishkill! Už čo utekáš? Toto. Ja zabijem. Ha, fishkill! Dostal si fishkill, si neúcten. Dobre, ideme dál. Bola tam sentrinka. Všetko možné! Ešte, že som... sere na to. Ten s oný... Tých pajrov je rád, nasratých. A idem doprava, ešte idem dole. Rovno, keď sa tam niečo deje, to je fakt super. Teraz pôjde za mnou scout, je to mi to úplne jasné, že ma dá ten scout. Ja mám vždycky taký cieľ, že si niekoho načnem, tak ho dorazím, dokým ma zabije ešte ten, čo si ma načal znova. Ha. Som mal šťastie, mal málo života, více menej. Oh my god, už ma serieš s tou sentrinkou, a nemohu nebaviť stále ničiť. A kde je ufornic, teda neničím vôbec. Idem si po sniperoch, ty sú úplne ľahký cieľ, ty idem po tomuto. Wow!
No, to by dalšiu dominanciu, bolo by to lepšie. On zabil mňa a ja jeho, sme si quit. Čau papa. Dobre, nikoho nevidím. Trošku divné. Wow, wow. Dobre, dobre. Čo žijem? Nikto nejde za mnou, snaď. A nie, nie, dobre. Dobre. A teraz dáme fištýl. Potichu, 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 daj mu fištýl. To sa mi líbí, jo? Tak tohle jo. Nešimaj si mo, iba si tam zakrempí. A ja ti dám fištýl, taký, že na to nezabudneš. A ja mám sa šancu trafiť. Jo, tie centriny asi zaštratím. Keby boli ľudia, samozrejme. Iné pôjdem zaspáť, ha? Však ich sapnem. Dobre. Toto je na. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Ďalší pyro, ty pyro má už seru, iná má seru. A potrebujeme zabrať tento bod. Už pomaly vyhrávajú. A ja zdechnem, idem sa platiť svojim životom. Jo, to stihnem, to som fakt dobrý. Teraz dobehnem po heal. Uf, som myslel, že ten pyro ma zabijem. Oni ma nezapálili, dobre. A ešte hory, som si ani nevšimol. Niekto ide za mnou? Niekto ide za mnou? Ja som to prežil zase. Dobre, dobre, dobre. Tam je sentrina, ja tie sentriny asi fakt zaškrtím. A je tu sniper, tak si na ňom pochutnám. Čo ho zjem, ale není tu, máš šťastie. Pyro, ďalšia sentrina. Ty vole! Asi pôjdem za inžiniera, už to tam vidím. Oh my god. Tak to bolo pekné. On ma zabil. A ten spy mu dal bridge tape. V tej sekunde. A trošku sa myčka. No super. OK, takže ja si to vlastne vezmem tak, že ja pôjdem tu nahrnú zadu, do spawnu. Čau kámo. A pozriem sa, koľko natáčame, takže a fakt... OK, takže máme ešte za 3 minúty, takže dáme si ešte jednu hru. Pekne hore to vidíme, keď niekto zabere bot, to nám bude odbúdať 3-minútový čas. Zabijem ťa! Ty vôz, práve ma netrafil, dobre, dobre. Tie sentrny... Dobre, keď ma teda niekto zabije, poďme zaspája. A oficiálne... A osobne si to vyžítim s tým, čo stavia tie sentriny. Ty vole. Ja opadne mora. Je tu ešte ten soldier? Je tu, je tu, je tu, je tu, je tu! Dobre, dobre. Teda som ho dorazil. Teda, finished off. Takže som ho dal dole. No, neviem, neviem to presne preložiť, ale proste... Dorazil som ho asi slovenský preklad. Dokončil, dorazil, no, slovenský preklad! Dobre, dobre. Ďalšia sentrina. Kámo, vieš ako ja ich neznášam? Tak, že ti ju zničím. Sorry. Koľko máš života? Tam je sentrina! Teraz potrebujem heal. Taký heal, že tam bola sentrina. On mi dominuje, odkedy? Už ne. Skoro jasné, až som si istý hovoril, že sa nič deje. Tak jednu chvíľu, až som si myslel, že mi dal pomstu, sa mi dominoval. Už je mi to jasné. Buď si šiel sem, ten scout, alebo jo, išiel sem. Sorry kámo, mal si mal život, ja to tušil. Nebola tam? Dobre, nebola tam. To už prešlo 1,5 minúty, super, to som na niečo. Takže teraz mám 20 sekúnd, alebo 30. Ho, toto sa mi líbí ešte víc. Dominance, to úplne až poteší. No, škoda, nedorazil som ho, jo. To bol už asi tretí krát ten istý, ktorému dominujem. Ty stavíš tie sentriny, však? Ďalšia dominácia. Ani sa mi to nechce vypínať. Neboť sa, ani to nevypnem. Asi pekne dlho. Keď vypne nahrávanie. Asi to budem ešte hrať. A hrať. A hrať. A hrať. A hrať. Teda, nebudem mať lagy. Čo ma... A netrafiť sa neviem, dobre. Takže, máme tam napravo... Je to ma strieľa zprava! Rozmýšľam, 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 idem za inžiniera. Nie, nejdem za inžiniera, idem za edit loadout a dáme si
Mind menu, čo? Niečo mám mind menu. Mind menu. Niečo mind menu. Dostal som... Šitnú vec. Berem si toto. Za engineer na poslednú dobu mi aj... Toto. Videli ste to, čo ja? Dal som si kritikál na stojaceho hráča, ktorý mal tak malo života, že som ho dal na ranku s touto šitnou zbraňou. Na diaľku. Tak, fakt mega. A sa aj trafiť, viem, ty vole, práve mi došli na boje. A ja som taký šťastný. Zabila moja sentrinka. Dobrá, ty, dobrá, dám ti po húbe. Neho na boje. A práve sme vyhrali. Nie, zaberte bot. Prosím, prosím, zaberte bot. To sa nahrá. Však to je spaj, však to je spaj. Tak nič. Ja chcem spaja zabiť. Čak tušil, nie to posledný spaj. Na 100%. Dobre, takže ja si myslím, že to môžeme zobrať úplne ako koniec videa pre dnešný deň. Ja si zoberiem čo iné. A zatiaľ sa vidíme. Určite by som bol rád za nejaký ten ohlas, či sa vám páči to vlastne, čo nahrávam. Čiže v tomto prípade Team Fortress. Alebo skúsim niečo iné. Keďže sami neviete, čo chcete. Teda nemám toľko ľudí. Takže zatiaľ, čaute a na videnou pri ďalším videu. I just wanna feel this moment. Ooh, oh, I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye mamita, dale, que la cosa está arriba. From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways. It was O's and O's, paid counting always. Real fat all day. Now baby we can parlay, oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up. Ethan Gris, nice to meet ya, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day, glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Whoa, I just wanna feel this moment. I mean brilliance, the streets is